vám chcel poďakovať za dosiahnutú hranicu 400 odberateľov. Extrémne vám ďakujem, veľmi si to vážim a my môžeme ísť na video. Takže čauči ľudia, ja som Ohni Adam, dnes vás vítam pri novom videu. Sice na minulom videu ste nedali 20 lajkov, ale hej kamo, vy ste úplne šialení, ja vám to doprajem. Tu máte Granny na Granny 2, pozor, tu máte Granny 2 na najťažšej obťažnosti. Čiže poďme na to, ešte raz extrémne vám ďakujem za túto dosiahnutú hranicu odberateľov, ja si to ani neviem predstaviť. Ok, dávame extrém a môžeme ísť na to. Kamo, toto video bude mať bez takže 2 minúty, ale ak ma tam dá kde vybafnú, tak ja neviem, čo ja zrobím, ja budem utekať, alebo ja neviem. Kamo, ja som extrémne nahypovaný. Tak, deň 1. A tak rýchlo, ak začneme, tak podľa mňa rýchlo aj skončíme. Čiže poďme rýchlo tam. Kamo, tak toto nebude dobre. Čo tu je, páska? Dobre, duct tape. Výborne. Ideme hore. Aj, pomoc! Pecka. Hrám to 40 sekúnd. A, no. Ok, deň 2. Tak to bude veľmi rýchle video, vám hovorím. Ok, poďme na to. Ideme šprinty. Tak zobudíme sa rýchlo, poď bomby. Ok, ideme. Tak poďme rýchlo hore, tu na poschodoch. Ideme sa pozrieť sem. Je tu nič nie je. OK. No. Deň 3. Za ďalšiu hranicu lajkov natočím zase túto Granny na obťažnosti, alebo nie. Viete čo? Keď na tomto videu dáte 20 lajkov, stiahnem si Granny 3 a skúsim natočiť Granny. Čo sa mi stalo? To sa mi dá buglo. A skúsim natočiť Granny 3, hej, keby ste chceli. Je zase. Tu navidíme hore. Čo? Kamo, to isté miesto, to si robíš srandu. Reálne to isté miesto. Deň 4. Pecka. Dobre, už máme aj kečup na obrazovke. Už budeme aj krývať. Ok, poďme na to. Poďme sa pozrieť teraz dole. Čo tu bude? OK, tu je loď. Čo potrebujeme? Padlocky. Špeciálky? To na čo? Takže máme špeciálky, ľudia. To bude špeciálne určite. Kde? Kokso, Grandpa 1. Dobre. Deň 5. Pecka. To je výborné. 4 minúty natáčam a hneď už deň 5. Dobre, toto je náš posledný pokus, ktorý musí byť náš najlepší, pretože keď toto nedáme, tak sme skončili. Počkej, tu je toto. Zoberiem. Išiel by som zasa hore. To je tá lepiaca páska. Tak sme skončili. To je asi najrýchlejšie prehratá hra Granny. Počkaj, toto sme ešte nemali. Tu je ten Crazy Bulldog. Čo to je? No. To je Crazy Bulldog. Jaj! Ok, čiže keby sa vám toto video páčilo, tak dajte like. Za ďalších 20
lajkov si snem Granny 3 a zatiaľ čau.